Ja som Tobiáš a toto je už ďalší video. Ja vím, toho nebylo. Ospravedlňujem sa, ale ja nic tak nemôžem. No, takže už tu máme tak trošku len rozehráte. Ty mi tej Five Nights at Freddy's, ne Freddy. Lebo točím, YouTube je lepší než nejaký FNAF. No aj FNAF je dobrý. Možno niekedy aj natočím demo 2. Ach jo. Mňa baví točiť YouTube. Proste je to dobré, baví ma to, je to super. Aj pro vás to robím. Dobre. Už som sa bál. Tak. Už sme dostali aj vysvedčení. Ja som mal samé 2. No, takže. A vynechal som 48 hodín zmeškaných. Ach jo, nevadí. V 5. tríde to snad bude tak nejak lepší. Som ešte štvrták, ja viem. Hrajem za prípravku. Ve štvrtok budeme mať tréning. Nechcem. Nechaj si to. Mám 32 000. Ja nevím. Dajme si tu RNG. Keď nedám viac ako 600, tak proste nezdávam to. Nekončím, nebudem končiť. Teraz sa tu budem snažiť co najviac. O 75. To je jedno. Nespadni hlavne. Ne, prosím. Bože. Pardon. Boží slovo sa nevypráva len tak nadarmo. Tak, ja. Takže si dám ešte tú energiu. Ja nemám vlastne na to. Ale... Neviem čo je. Neviem práve čo som dal. Máme 55 diamantov. To neviem čo znamená tí diamanty. Neviem. 23 000. Táto hra, to mne proste srdce, to ma furt baví. Je to skvelá hra. Hra proste najlepší. Podľa mňa to je najlepší hra z mojich srdc. Teda z mojich hry, ne z mojich srdc, ale z mojich hry, pardon. Ne. No tak. Backflip! Ne, bože môj. Pomôž mi. Koľko máme? Už 4 minúty. Wow.
tak asi 5 minút a to je všetko. 5. 30 sekúnd. 30 sekúnd. Nie. Tak nevadí, končíme. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Ak sa vám páčilo, dajte like, ak nie, tak nie, pardon. Určite nezabudnite dať odber, majte sa, ahoj.